Ahojte, moje meno je Roman Srnka a v tomto videu sa pozrieme na jednotlivé pracie symboly a značenia. Rýchla súka, dôvod prečo som natočil toto video je ten, že keď som chcel si oprať nejaké veci, tak vždy som bol zmetený, aké symboly a značky sú na oblečení a ako môžem prať, žehliť, sušiť jednotlivé oblečenie. Vždy som si to poctivo googlil a teraz na túto tému natáčam video, aby som vám pomohol. Každý kus oblečenia má našťastie nejaký malý štítok, na ktorom sú jednotlivé pracie značky a symboly, v ktorých sa vám pomôžem teraz zorientovať. Na každom štítku by ste mali nájsť 5 typov pracích značiek. Ide o značky prania, značky žehlenia, značky sušenia, značky čistenia a značky bielenia. Poďme sa rovno vrhnúť na značky prania. Pokiaľ pátrate po symbole prania, hľadajte značku vaničky. Tá v sebe skrýva číslo, na koľko stupňov Celzia môžete materiál prať. Pokiaľ je vanička počiarknutá, znamená to miernejšie pláchanie a menej otáčok pri odstreďovaní. Teraz vám ukážem jednotlivé ukážky pracích symbolov s vaničkou. Značka prania s číslom vo vnútri. S touto podobou značky prania sa stretávame často. Znamená pranie v práčke na 60 stupňov Celzia pri normálnom pláchaní a odstreďovaní. Pracie symboly vaničky s rukou. Niektorú jemnú bielizeň môžete prať iba v rukách. Na to slúži prací symbol ruky. Odporúčame vyhnúť sa aj režimu ručného prania v práčke. Značka prania s preškrtnutou vaničkou. Pokiaľ sa stretnete s preškrtnutou vaničkou, znamená to, že výrobok nesmiete prať. Navyše sa pokúste maximálne obmedziť akúkoľvek manipuláciu v mokrom stave. Prací symbol podčiarknutej vaničky. Pokiaľ narazíte na podčiarknutú vaničku, zvoľte jemnejší prací program s miernejším odstreďovaním. Značka prania vaničky s bodkou vo vnútri. Teplotu niekedy znázorňujú tiež bodky. Jedna bodka znamená pranie v maximálnej teplote 30 stupňov Celzia, 2 bodky 40 stupňov Celzia, 4 bodky 60 stupňov Celzia. Prejdime na pracie symboly pre žehlenie. Tento symbol nám ukazuje, ako správne žehliť našu bielizeň. Maximálnu teplotu, ktorou môžeme žehliť, symbolizujú bodky vo vnútri tohto symbolu. Tu máme ukážky značiek prania so žehličkou. Prací symbol bodky vo vnútri žehličky. Jedna bodka znamená žehlenie pri maximálnej teplote 110 stupňov Celzia. 2 bodky dovolujú žehliť na 150 stupňov Celzia a 3 na 200 stupňov Celzia. Značka žehlenia s preškrtnutou žehličkou. Ako náhle uvidíte prací symbol preškrtnuté žehličky, bielizeň nežehlíte. Došlo by k poškodeniu materiálu. Ako tretí bod tu máme pracie symboly na sušenie bielizne. Značka prania koliesko v štvorci. K sušeniu bielizne slúži ikona kolieska v štvorci. Aj túto značku prania nájdete na každej cedulke. Prejdime na jednotlivé ukážky pracích značiek na sušenie bielizne. Prací symbol pre sušenie s bodkou. Jedna bodka znamená sušenie pri nízkej teplote, maximálne 60 stupňov Celzia. Pokiaľ sa v koliesku objavia 2 bodky, bielizeň môžete sušiť pri normálnej teplote 80 stupňov Celzia. Značka prania preškrtnuté koliesko v štvorci. Výrobok označený preškrtnutým symbolom nie je možné sušiť v bubnovej sušičke. Materiál by sa mohol poškodiť. Značka prania vodorovná čiara v štvorci. Výrobok označený týmto symbolom môžete sušiť v rozprestrenom stave, napríklad na trávniku alebo na dláške v práčovni. Prací symbol kolmých čiar v štvorci. Výrobok označený štvorcom so zvislými pruhmi môžete sušiť odkvapkávaním, napríklad na sušiacej šnúre. Značka prania štvorec so šikmými pruhmi. Značka štvorca s diagonálnymi pruhmi znamená sušenie iba v tieni. Slnečné lúče by mohli výrobok poškodiť. Štvrtý, predposledný bod, značky prania pre chemické čistenie bielizne. Chemické čistenie symbolizuje kruh, v ktorom nájdete písmena A, F alebo P. Písmena predstavujú typy rozpúšťadiel tak, ako sa používajú v čistiarniach. Tieto značky sa teda týkajú predovšetkým profesionálnych čistiarní. Môžeme prejsť na ukážky pracích symbolov pre chemické čistenie. Prací symbol kruhu s písmenom F. Písmeno F znamená, že materiál je možné čistiť uhľovodíkovými rozpúšťadlami. Pokiaľ je v krúžku písmeno P, použite tetrachloretilen. Značka prania preškrtnuté koliesko znamená zákaz všetkým chemickým rozpúšťadlám. Takýto výrobok nie je možné čistiť chemicky. Posledný symbol tejto kategórii je prací symbol písmena A v kruhu. Písmeno A znamená, že výrobok je možné čistiť chemickými prostriedkami. Tento spôsob čistenia je doménou predovšetkým profesionálnych čistiarní odevov. Posledný, 5. bod sú značky prania pre bielenie bielizne. Trojuholník predstavuje pracú značku pre bielenie bielizne.
Povoľuje bielenie chlórovými aj nechlorovými prostriedkami. Stretávate sa aj s verziou, kedy sú vnútri písmena CL. Tak na záver, ukážky pracích symbolov pre bielenie bielizne. Značka prania trojuholník s pruhmi. Prací symbol zakazuje bielenie chlórovými prostriedkami. Tie bez chlóru sú v poriadku. Prací symbol preškrtnutý trojuholník. Pokiaľ uvidíte túto značku, vyhnite sa akémukoľvek bieleniu. Toto by sme mali na záver zo pár trikov a tipov, ako prať, sušiť, žehliť našu bielizeň. Ako som na začiatku spomínal, ja sám som v tom mal zmätok. Často som to musel googliť a vyhľadávať na internete, aký je najlepší spôsob prania jednotlivých kúskov oblečenia. Mne nič iné nezostáva, iba sa vám poďakovať. Dole v popise videa nájdete všetky sociálne siete na mňa. V komentári mi môžete dať spätnú väzbu, či sa vám aj takýto typ videa páčil. Ja vám ďakujem a majte ešte pekný deň. Čaute.